Správa mestských komunikácií pristúpila minulý týždeň k radikálnej orezávke stromov a kríkov v okolí cyklistického chodníka vedúceho z osídliska Juh až do Svitu. Práce budú trvať ešte pravdepodobne ďalší týždeň. Ide o bezpečnosť cyklistov a tak cestári žiadajú verejnosť o trpezlivosť. Bežnú orezávku stromov a kríkov v okolí cyklochodníka vykonáva správa mestských komunikácií pravidelne každý rok priebežne. Radikálna orezávka ako teraz sa robí v intervale 4 až 5 rokov. Tie šipčiny, kriaky, stromčeky majú taký dosť náhlý rast, takže je to potrebné robiť zhruba každých 5 rokov. Využité je viac pracovnej sily i techniky. Orezávajú sa hlavne hrubšie konáre ďalej od cyklochodníka. Neorezávajú sa len stromy alebo konáre, ktoré prečnevajú do chodníka, ale snažíme sa ísť troška širšie, čiže roztiahnuť sa, aby znovu to vydržalo troška dlhšie. Upravený je už úsek smerom od sídliska Juh po autobazár a aktuálne prebieha orezávka od križovatky pri Tesku smerom na Svit. Je toho dosť, je to dosť dlhavé, takže počítame, že ešte týždeň sa s tým pobavíme. Orezané dreviny i stroje v týchto dňoch možno trochu zavadzajú cyklistom, ale je to všetko pre ich dobro. Orezávky sa vykonávajú prevažne v dopoludnejších hodinách, aby popoludní mali cyklisti voľný priechod. Správa mestských komunikácií v tejto súvislosti žiada verejnosť o trpezlivosť.